Zuzi, zavolaj kozlátko. Však ich tu mala na lavičke, jak utiekli. To kvakli aj katka utiekla od tebe. Chce papať, Láčo. Útočí? Neútočí, chce papať. Hen tam taká pani Láčo jedla a z nenadána došla koza. Víš, jak sa lakla? Rýchlo je. Chcem palohom. Áno, tá drgla. Zeberieme jedno kozlátko domov? To je capko, vidíš? Jaké má vajka? To je tiež capko. Myslíš, že tam za tebu kozička nedojde? Ne, pozri. Nejde. Zuzi, si bezpečí. Že, tí kozy sú drzé. A hentu mačičku išla Zuzka zebrať na ruky a už išla ju škrábnuť. Ne, nedovolí sa hladkať. Teda hladkať áno, čo sa bojíš? Pozri, ďalšia. A všetko capkov má. Kedy takto na kozách sme sa vozili. No, naskočili, ale to boli vačie kozy.